Základná škola na Bernolákovej ulici patrí k školským zariadeniam, ktoré sa každoročne aktívne zapájajú do tzv. Projektových dní. K doterajším témam voda, deň zeme či environmentálnej problematike pribudla ďalšia. Útorok 27. októbra sa na škole niesol v duchu hesla Hovorme o jedle. Bol venovaný zdravej výžive. Tento deň žiaci svojimi prezentáciami, ktoré si prepravili so svojimi triednymi učiteľkami v triedách, budú prezentovať nejaké vedomosti o zdravej výžive, prečo je dobré jesť ryby, strukoviny a ostatné zdravé potraviny. A myslím si, že takouto zážitkovou formou a hravým učením si žiaci takéto veci zapamätajú možno na celý život. Čo nás veľmi teší, cez letné prázdniny sme zrekonštruovali už starú kuchynku, ktorá už mala niekoľko rokov a bola nevyhujúca pre vyučovanie. Takže táto cvičná kuchynka bude v nasledujúcich rokoch slúžiť na vyučovanie predmetu, nového predmetu technika, kde sú nejaké témy venované aj ekonomike domácnosti. V priestoroch telocvične žiaci 2. stupňa ukázali zábavnou formou, ako by mal vyzerať bežný deň každého, kto túži zlepšiť svoju životosprávu a byť zdravším. Chceli sme im ukázať rozdiel medzi zdravým životným štýlom a takým trošku nezdravším. Ukazujeme im tú rannú rozcvičku a ako sa chodí do školy. Máme tu rôzne aktivity pre nich v rozdeľovaní zdravého jedla, nezdravého jedla a vlastne chceli sme im to ukázať, že lepšie je ten zdravý životný štýl. Názornou pomôckou k tomu, aby sme sa jednoduchšie orientovali v spleti veľkého množstva výživových doporučení, je potravinová pyramída. Žiaci si sami mohli otestovať a dozvedieť sa, ktoré potraviny by mali v jedálničku prevažovať, ktorým sa skôr vyhýbať a naopak, ktoré vyberať častejšie. Predstavuje aj to zdravé, aj to nezdravé. Je tam vlastne niečo medzi tým, že také docela aj zdravé. Niektorí to rozdelili veľmi dobre, niektorí trošičku sa v tom poplietli, ale aj tak to rozdelili väčšinou dobre. Samozrejme, že sú dobré aj tie cukríky niekedy, ale iba obmedzenie, nemôžeme ich jesť zase moc. Tak sme chceli ukázať, že aj to zdravšie je lepšie, ale zase neznamená, že to nezdravé už nemôžu vôbec jesť. Projektový deň ponúkol aj zaujímavosti o pitnom režime. Informácie o tom, prečo, koľko a čo najmä by sme mali piť, doplnila ochutnávka najrôznejších čerstvých nápojov. Oboznamujeme deti o zdravom pitnom režime a ponúkame im vysoký výber čajov zdravých z vlastne čerstvých byliniek alebo minerálnu alebo čistú vodu. Ten deň by sme mali vypiť 2 až 3 litre a lepšie je vypiť čistú vodu než nejaké sladené nápoje. Do prezentácie zdravej výživy žiaci zaradili aj mliečne výrobky, medzi nimi zvlášť tvaroch. Jeho domácu výrobu názorne predviedli v jednej z odborných učební. Nechali sme skysnúť mlieko a to sme dali zohriať na 72 stupňov a tam sa vlastne zrazil ten tvaroch a to sa predsedilo cez plátno a vznikol tvaroch, ktorý sme si rôzne dochutili a ponúkli spolužiakom. Ty osobne jedávaš tvaroch? Áno. A často je v tvojom jedálničku? No, často nie, ale jedávam ho. Patrí podľa teba tvaroch a vôbec mliečne výrobky k tým zdravším potravinám? Áno, podľa mňa áno. A vlastne je to zdravé a mal by to podľa mňa každý človek jesť. A v čom pre všetkým si myslíš, že spočíva to zdravie v tej mliečnej výrobku, v tom tvarohu? No vlastne, keď je to mlieko, tak vlastne nám to pomáha aj rast, aj lepší vývin. To isté aj materské mlieko, vlastne pomáha deťom rast a všetko to okolo toho. Ty osobne zaraďuješ tvaroch a mliečne výrobky, ako často do jedálničku? No tak ja moc mlieko a mliečne výrobky nedávam, veľmi mi to nechutí, ale malo by sa to určite jesť. O význame medu pre zdravie, o včelých produktoch i včelárstve prišla žiakom porozprávať odborníčka v tejto oblasti Zuzana Juríčková. Bolo to pre viacero tried. Piataci tí mali predovšetkým význam tej včely z hľadiska včelých produktov pre zdravie človeka. No a zase šiestaci tí už predsa len sú trošku väčší žiaci, takže už prebehajú viac z biológie, tak išlo hlavne o tú biológiu včelstva, o ich život a samozrejme aj tie nepriaznivé faktory, ktoré vplývajú na včely a ktoré môžu spôsobiť ich uhynutie. Takže oni to už mali také komplexnejšie. Ak by sme sa pozerali na med z pohľadu zdravej výživy, v čom podľa vás je predovšetkým významný med?
No, med predovšetkým to, že je to 100% prírodný produkt, do ktorého naozaj sa nedostávajú žiadne ďalšie látky, takisto včelár teda je zaviazaný, aby pri svojej činnosti sa snažil čo najhygienickejšiu výrobu tohoto medu. No ale čo sa týka samotného ľudského zdravia, je to síce zmes cukrov, čo mnohí majú obavy, že by snáď mohli pribrať, ale zase sú to cukry, ktoré sú veľmi zdravé pre organizmus, veľmi rýchla výživa, rýchla energia pre celý organizmus, bezbytková. Takže a samozrejme ešte potom u niektorých medov veľký obsah minerálnych látok, takže naozaj ide o zdravú potravinu. Agátový med je výborný pre ľudí, ktorí sú po chorobách, ktorí sú oslabení, pre starých ľudí, ktorí môžu mať problémy so žalúdkom. Hej, tak tam je výborný ten agátový med. Zase medovicový med by mohol ublížiť, pretože tam to trávenie trvá trošku dlhšie, je tam viacej zložitých cukrov a môže im ten žalúdok vyslovene zaťažiť. Zase naopak medovicový med je výborný z hľadiska minerálnych látok, veľkého obsahu, až 6-násobne viac ako u iných medov. To znamená, zase sa veľmi využíva, poviem napríklad ženy v klimaktériu, hej, majú menej minerálnych látok, zvýšenú potrebu, takisto kvôli červeným krvinkám. Takže zase to je aplikácia medovicového medu. Ten medovicový med naviac, ešte teda v slovenskom výskume sa používa práve na hojenie nehojacích sa rán, alebo ja neviem, sa to používa pri kožných ochoreniach, pri plesňových ochoreniach. Takže ešte ten medovicový med z niektorých oblastí Slovenska už je naozaj odskúšaný v praxi, že má ešte aj tieto ďalšie účinky. Výber správneho jedla v našej strave zohráva významnú úlohu na ceste k lepšiemu zdraviu a zdravšiemu životu, k predchádzaniu rôznych ochorení či závažnejších chorôb. Tejto téme bola venovaná prezentácia nazvaná Prečo je výhodné byť zdravým? Poznám to, mám chorobu prakticky doživotnú, takže určite je výhodné byť zdravý. Svoj život si musíme vážiť, je to skutočne dôležité. Je to na nás prakticky, je to na nás, ako sa stravujeme, akú máme životosprávu a tak. Takže určite je to na nás. Myslím si, že akým veľkým dielom sa práve strava, možno tá správna životospráva podieľa na tom, aby si človek zachoval alebo upevnil zdravie? No tak správna životospráva je určite dôležitá pre to zdravie. Sám to viem, sám si musím kontrolovať, musím mať dietu nejakú. Musím si to proste dieta a pohyb. Pohyb to je vlastne alfa a omega. Pohyb je dôležitý nie iba pre chorých ľudí, pohyb je dôležitý celkovo pre každého človeka. Téma zdravej výživy žiakov viditeľne zaujala. Aj z ich odpovedí bolo zrejmé, že mnohí vedia, ako sa zdravo stravovať, ako zdravšie žiť, čo robiť preto, aby sme si zdravie upevnili. Snažím sa jesť zdravo, aj niekedy je to trošku ťažšie, lebo predsa aj to sladké niekedy, ale snažím sa ako najviac viem to zdravé stravovanie a veľmi mi to ide. Z tej nezdravej strany som vynechal cukríky a také a tou zdravou som začal mandarinky a hrozno a také ovocie. Jem zdravo a niekedy športujem, chodím s obsom aj von a kočikujem. Chodím s bratom ven, kočikujú malého, mami nepomáham, niekedy chodíme na prechádzky, varíme zdravo, ovocné šaláty, zeleninové, niekedy si dám aj to nezdravé, ale málo tedy. Zdravujem sa stravo, jem mrkvu, petržlen, ovocie, aby som vlastne bol zdravý, potom vlastne nekupujem si hamburgery, iba jem, čo mi mama uvarí, zdravé jedlo. Verme, že pre holíckych žiakov otázka jedla nezostane iba témou, o ktorej budú hovoriť len v súvislosti s nevyhnutným stravovaním. Želajme si, aby pribudlo viacej tých, pre ktorých sa zdravé jedlo, zdravá životospráva i zdravý pohyb stanú neodmysliteľnou súčasťou ich každodenného života.